Pre operáciu som sa rozhodla teraz tesne pred Vianocami. Hneď po sezóne som absolvovala veľa vyšetrení, ktoré mali ukázať, v čom je problém, z čoho teraz počívajú bolesti. Nebol to jeden moment, kedy by tá bolesť došla, bolo to skrátka dlhodobé a dlhodobo neustupujúce. Momentálne je pre mňa najdôležitejšie nič neurýchliť, aby ten proces toho hojenia prebehol v tých prvých troch týždňoch úplne 100%. Začala som s kondičným tréningom, zatiaľ na bicykli a na behacom trenažéri. Už mi doktor dovolil postupne prejsť aj na padlovací trenažér, takže začne už prvá záťaž aj na rameno a uvidím, ako sa to bude vyvíjať. Tento rok sa začne odohrávať už olympijská kvalifikácia pre Londýn, tak môjim najväčším cieľom je určite získať čo najviac bodov alebo čo najlepšie absolvovať tie preteky, ktoré budú nominačnými a čo najlepšie si vytvoriť tú pozíciu na to, aby som sa na olympiádu dostal. Pocit mám zatiaľ dobrý, lebo všetko sa vyvíja dobre. Aj doktor teda zatiaľ hodnotí proces úplne v poriadku, takže to ma psychicky ukludňuje a to, že môžem už absolvovať aspoň kondičný tréning, tak to ma takisto dáva do takej pozície, že áno, už zase sa vraciam, mám pred sebou ciele, takže už sa to rozbieha tým dobrým smerom.